Vpád Ruska na Ukrajinu. Vojna je len niekoľko kilometrov za hranicami Slovenska. Najvyšší ústavní činitelia útok ostro odsúdili. Európska únia uvalí na Rusko rozsiahle sankcie. Ľudia na Slovensku vyjadrujú solidaritu s Ukrajinou. Vojna vystrašila globálne burzy. Čaká nás ešte výraznejšie zdražovanie. Agresia Ruska na Ukrajinu trvá už niekoľko hodín a zmenila svet. Všetko dôležité nájdete v správach RTVS. Mimoriadne predĺžené vydanie aj s aktualitami a analýzami s Ľubom Bajánikom a Vilom Stankajom. Pozdravujeme. Ruská armáda v skorých ranných hodinách zaútočila na Ukrajinu. Kremeľ nasadil do operácie letectvo, námorníctvo aj pozemné sily. Ide o najväčší útok jedného štátu proti druhému v Európe od druhej svetovej vojny. Podľa Kieva ruské sily útočia na mnohých miestach Ukrajinu. Zahynulo najmenej 70 Ukrajincov. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský vyhlásil v krajine vojnový stav a prerušil diplomatické styky s Ruskom. No na záver pripomínam, že už o chvíľu si môžete pozrieť mimoriadne príhovory najprv prezidentky Zuzany Čaputovej a potom príhovor premiéra Eduarda Hegera. A náš informačný maratón o situácii na Ukrajine pokračuje o 23. hodine v nočných správach RTVS na jednotke. Ďakujeme vám za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia.